Po nejakom čase som prispel k tomu, že by som to mal nazvať Poníci. Tak môžeme začať. Takže teraz pôjdeme... Jej! Pozrite na to, pozrite, jak to vypadá. Stoj ty. Pozrite, jak to vypadá. Pozrite na to proste. Poď sem, pôjdem sa nejaké mrkvičky. Tu máš nejaký pogofruit. Počkaj, ty nič nebudeš robiť, že? Nič nebudeš robiť, tak potom môžeš ísť pekne preč. Žiadneho takého bubáckého tu nechceme. Do kamenných. A tu je jeden. Ježiš, Peťo, teraz nemôžem, potom ti zavolám, okej? Sám zložil, nič nepovedal. Strich. OK, teraz pôjdeme ďalších. Ty si čo? Vyzeráš zlato. Tu máš pogofret. Tu máš ďalší. Ty si ako všetci tabici, nechceš žrať pogofret, že? Čo tu máš pod sebou? Hovor, vypadni von. OK, tak vypadnem ja. Na, žerte všetky pogofruity. Diabolský plán. Chceš žrať pogofruity? Tak im ukradnem všetky. Žerte pogofruity! Povedal som, že žerte... Ne, pre boha, vy čo robíte? Escape, hej. Odteraz... Počkaj, ešte zoberiem tohto a do vesmíru s ním. Okej, odteraz vy budete... Ne, vy budete... Hey everybody, moje meno je Milkshake a vítam vás u druhej časti mojho let's playu z hry Slime Rancher, kde ide o to, že sme Rancher Slimeov. A nemáme savey. BOOM! Kam som to hodil? Kam som hodil karotku? Kam som hodil tú karotku? Wow, tu je. Sama mi prišla. Hop. Zas! Proste fakt! Ej! Ty čo robíš? Prosím ťa. On má, jak sa to volá? Telekinezis, či? Tak, a hodím to teraz tam. Puf! Dajte mi ešte prachy, nie smrť, prachy. To je rozdiel. Viem, že sú veľmi podobné tie dve veci, ale... Ohadzovať jedlom. OK, chrbtom asi... Jak sa trastie celý. Asi ťa musím dať niečoho 50. Prosím, nech to vystačí. Nezješ ešte túto jedno a nevybuchneš, prosím. Presne, to vystačilo. Vybuchol. Ale... Proste... Čo robíš? Tádaš lávovo, čo by sa stalo, keď som ťa hodil do vody? Vôbec nič. Neexistuje nikto taký úžasný ako niekto z mojej rodiny. Alebo ja. Viete, čo som tým myslel? No. Ne, čo som to urobil? Au. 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 Woohoo! Woohoo! Lopata. Ja mám rád svoju lopatu, lebo vypadá ako dve lopaty. Lopata. Pardon. No a keďže som už urobil všetko, čo som teraz chcel urobiť, tak hádajte čo? Na tomto končím túto asi, pravdepodobne, poslednú epizódu z Slime Ranchera.
Ale asi na teraz. Keď vyjde nový update, tak sa pozriem, čo tam bude. Ak tam nebude veľa pridaného, tak to nebudem ďalej pokračovať. Budem to asi ďalej pokračovať, ale až keď tam bude pridané viac. Napríklad to bude 0, 3, 0. To je v podstate jedno koľko B, alebo A, alebo C, alebo aspoň Z, ja neviem, je to jedno. Keď to bude 0, 3, hej? Tak sa budem pokračovať. Celo veci, napríklad keď to bude 0, 3, 0. B. Tak dajte lajky, dajte subscribe, komentujte. Nezabudnite napísať, z čoho by som mohol natočiť ďalší let's play. Lebo ja presne neviem, čo vy chcete. A uvidíme sa v ďalšom videjku. Čau! Zemiačik. Mňam, mňam, mňam. Daj rýchlo like, ak máš rád zemiaky.